strachom a Klaus, Janko je v bezpečí. Oni vás nenávidia, Anna. To oni. Myslíš vy? Povedala som mu, že ťa milujem. Ty chceš vychovávať cudzie dieťa? Všetky nemecké deti sú predsa naše. Máš inú ženu? Asi sa ti zle spáva, keď nevieš, kde máš decko, však? Dunaj, k vašim službám. Čo chcete? Chcela som sa pozrieť do očí ženy, ktorá zabila môjho otca. Vo štvrtok o 20:30 na Markíze.